dobre, a vie vás, mi obiad. Ešte kľud, Rastko, kľud, Rastko. To je Laco hovorí o nejakom fanklubu, ale ja nevidím žiadny. Ideme, ideme! Klašali, klašali, ani nehrá.
Ale Gabo, že to je na
Zbytočné reči, hraje futbal, venuj sa futbalu. Nie wiem, ale okolo.
Dobra, Joško. Dobra, Jozef. Premiš, ako som rozchytal, tréner. A pozri, ešte rohy, aha, všetko teraz. Maťo, domino, zvenáte prebratník sa vráčov, Maťo. Teraz gól, to musí byť gól. Ježiš. Poď Marko, ťa, ešte. Daj už Danovi. Marko, zachyť ho, Maťo. Ideš sám! Poď, Matej, poď! Poď, Matej!
Vynášaš takéto lopty, nechoď po kolemu.
Ježa pojď! Ještě! Dobrá! Dajme teraz kartu. Platko klub, hrenečni. Na čo to rieši? Stačí, Adam, dobrá. Domino, pusti si ju, otoč sa si ho kudne. Striedaj páči. Yeah.
lopta, Kiko, výborná lopta! Veľmi dobrá lopta, Kiko!
si doma? Raz ja! Chceš piť jaký? Zodpovedne tam kalani. Rieš super, Ríža. Poď.
Gabo, Gabo, Gabčo, Gabčo, ukludni sa. Ukludni sa, čo narobíš? Nemorúbaš ide, Gabo, to je nič. Nevieraj futbal. Gabo, ešte raz sa sekne na červenú. A ako si to mám isté, aký mi to ide na prsia? Poď do súboja. Ľudia, poď do súboja. Sekne ten raz na červenú. Račov! Žvíkaj, poďte, Jaro. Veľkou hlavou.
Miko, prečo si ju nedáš jednoducho s tým Mišom? Poď, poď, Michal, poď, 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 zapojme sa. Mišo ide oproti tebe, daj si s ním narážačku. Prečo si nedáme jednoduchú narážačku? Ryža, skôr tú nahrávku, skôr, nie v poslednej chvíli dávam tú nahrávku, skôr si musíš dať, skôr do narážačky, odbehnem si. Jednoducho, keď ju dáš neskoro, tak už to nemôže ti iného robiť, len prebrať robku a potom robiť. Poď Ryža, pýtaj si ju, daj Ryžovi hneď, posuň Ryžovi. Poď, poď, pýtaj si loptu, pýtam. Thank you.
Harry Pottera te da ne. Harry Pottera natrag. Ot! A vjere, Potta vjere! To je ono, podočari, dočari, dočari se poči, dočari smo, dočari. Vite, Potta vjere! Dočari, daj mu, daj mu tam. Vidim da je još jasno. Teraz, poď, Vitaliu! Tu, toč!
mi. 3 minuti. Ma svegliti si do te lotti. Dai, ci puoi il gesto.